V roku 1845 vyplávali do jednej z najnehostinejších oblastí planéty dve britské lode. Na palube bolo 129 mužov. Mali moderné vybavenie, zásoby na niekoľko rokov a jednu veľkú úlohu. Nájsť severozápadný priechod cez Arktídu. Nikto z nich sa už nikdy nevrátil. A viac než 160 rokov trvalo, kým sa podarilo nájsť obe lode. Volali sa HMS Erebus a HMS Terror. Velil im skúsený polárny dôstojník Sir John Franklin. Expedícia vyrazila z Anglicka 19. mája 1845. Lode boli špeciálne upravené na plavbu v ľade, mali párny pohon a zásoby plánované na približne 3 roky. Spočiatku všetko vyzeralo nádejne. V júli 1845 expedícia dorazila do oblasti Grónska. Niekoľko mužov bolo poslaných späť na zásobovacej lodi a Franklin pokračoval ďalej so 129 mužmi. V auguste sa obe lode stretli s veľrybárskymi loďami. Nikto vtedy netušil, že to bude posledný krát, čo ich niekto z Európy uvidí. Potom im Arktída ukázala, kto je tu šéf. V septembri 1846 sa Erebus a Terror dostali do ľadového zajatia pri King William Island. A ľad ich nepustil. Ani po mesiacoch, ani po ďalšej zime. Lode zostali uväznené približne rok a pol. Medzi tým začali muži umierať. 11. júna 1847 zomrel samotný John Franklin. Spolu s ním už zahynuli ďalší členovia expedície. A potom prišiel moment, ktorý z tejto expedície urobil jednu z najväčších záhad 19. storočia. 22. apríla 1848 zostávajúcich 105 mužov opustilo obe lode. Ich plán bol jednoduchý. Vyraziť pešo na juhovýchod smerom k Beckovej veľkej rybej rieke. Lenže pred sebou mali stovky kilometrov arktickej pustiny. Bez lodí, bez istoty, že nájdu pomoc. A s čoraz menšími zásobami. Potom zmizli. Všetci. Británia však odmietla jednoducho prijať, že 129 mužov zmizlo bez stopy. Začali sa pátracie expedície. Jedna za druhou. Roky, desiatky rokov. A postupne sa začali objavovať dôkazy. Našli sa hroby, ľudské pozostatky, predmety patriace členom expedície a napokon aj správa ukrytá v kamennej mohyle. Správa potvrdila, že lode boli opustené a že Franklin a ďalší muži zomreli. Zvyšní členovia sa vydali na pevninu. Nikto z nich sa však už neobjavil. A potom prišla ešte temnejšia časť príbehu. Na niektorých nájdených kostiach boli objavené rezné stopy, ktoré podporili staršie správy o tom, že niektorí členovia expedície mohli v poslednom štádiu prežívania konzumovať tela mŕtvych. Vedci zároveň skúmali ďalšie možné príčiny smrti, vrátane podchladenia, hladovania, skorbutu a otravy olovom. Presný priebeh posledných dní však už nikdy nezistíme. A lode tie zostali nezvestné, desiatky rokov, až do roku 2014. Vtedy Parsk aj Terror. Ale nie mužov, ktorí na nich vyplávali. 129 mužov odišlo hľadať cestu cez Arktídu, nikto z nich sa nevrátil. A dodnes zostáva otázka, čo presne sa odohralo počas ich posledného pochodu cez zamrznutú pusteň.